Nikdy sme vlastne nevedeli, pre koho hráme, ale vedeli. Občas sa nájde niekto, kto nám povie, že vy vôbec nehráte pre deti. Nie, my hráme pre deti. Už od začiatku sme vedeli, že sme divadlo pre celú rodinu, že sme divadlo, ako sa hovorí, od 0 do 100 rokov. Hlavne kvôli tomu, lebo veľakrát človek, keď robí pre deti, tak sklzne do takých, no a toto my sme nechceli. Máme to presne postavené, občas sa tam objavia nejaké dvojzmysly alebo veci. Som chudobná žena a musím tu takto sama strašiť pri sporáku a nikto mi nepomôže. Ktorým vlastne to dieťa rozumie úplne inak ako ten dospelý, ale vlastne sa v rovnaký moment obaja zabavia rovnako. Keď to dieťa vidí, že ten rodič sa zabáva tiež, alebo učiteľ, tak sa vytvára také aj lepšie púto medzi tým dieťaťom a tým dospelým. Takto by sme takto mali. Nie, čo nie? V tomto smere viedol aj môj otec. Vždy hovoril, že na to predstavenie vedie rodič to dieťa, nie dieťa rodiča. Mali by sme to robiť pre všetkých. Aj tomu dieťaťu sa viac páči, keď s ním komunikujeme ako seberovný.